got no time to waste, 'cause my heart is ready, and I've been waiting so long. I keep all my life for you, and all this world they got it. The first proof that it will last, and I will let you know when you're fading low. I will be enough. Don't you get it? I will be enough. When I'm caving, your love will beat me out. My doubt that rams me, your eyes and kisses run through my mind so fast. A world spins over me, we'd better grounded, find place where we belong. And I will let you know when you're fading low. I will be enough, and I will let you know when you're fading low. I will be enough. Come and get it if you want. Come and get it if you want. If you want. Come and get it if you want. Come and get it if you want. If you want. This is a good night. Come and get it if you want. Come and get it if you want. If you want. It's if you Cash and Grey je slovenské hudobné duo, ktoré v sebe spája prvky jazzu, popu a soulu. Kapelu tvoria speváčka Kristína Míhaľová a gitarista Jakub Šedivý, ktorí sa postupne vypracovali na jednu z najzaujímavejších hudobných formácií na slovenskej scéne. Ale toto si musíme teraz vyriešiť, dámy a páni. Ja gratulujem úvodnému hudobnému telesu, aj tomuto nášmu chatbotke, ale tak tu človek, aby sa bál o prácu už pomaly. Prosím vás, toto musíme si jasne pomenovať na úvod. Vy, ak chcete tu živého moderátora, to veľkým potleskom musíte dať vedieť. Veľmi dobre. Chcel som to ešte napínať, že to zvažujem, ale zostanem tu, veľmi rád. Dámy a páni, vítajte v DPOH, je pred nami skvelý večer, ale nebolo to boh vie čo, nie? Tá chatbotka, také robotické to bolo nejaké, nie je to ešte úplne ono. A my sme aj zvažovali, že necháme umelou inteligenciou napísať úvod tohto dnešného gala večera, absolútne bez emócie, navyše nejaký taký citát írskeho autora mi tam... Spoznali by ste ten rozdiel, verte mi, myslím teda. A o to nám dnes nejde. Dnes nám ide práve o opak, o stieranie rozdielov. Ale zároveň musím na úvod povedať, že je vlastne také zarážajúce, možno trošku aj smutné, ako rýchlo niektorí ľudia dokážu adaptovať do svojich životov, prijať nekriticky do svojich životov umelú inteligenciu a nedokážu prijať talentované, skvelé ženy v informačných technológiách. Tým venujeme veľký potlesk. Ale na to sme tu my
A na to sme tu boli vlastne počas celého dňa aj na konferencii Slovak Women in Tech, aj na tomto slávnom gala večeri, aby sme zviditeľnili tie úžasné, talentované, schopné ženy, ktoré tu sedia aj medzi vami, ktoré sa objavili aj počas konferencie, aby sme popularizovali ženský talent, aby sme inšpirovali ďalšie ženy a dievčatá, aby sme búrali stereotypy. Ja viem, je to úloha, na ktorú môže byť aj umelá inteligencia ešte krátka, a práve preto by som vás chcel naozaj veľmi emotívne a veľmi ľudsky privítať na prvom ročníku ocenenia Žena VT 2024. Musím povedať, že aj s vami sa veľmi dobre spolupracuje a ja som spokojný. Ďakujem veľmi pekne. Toto ocenenie organizuje, vyhlasuje organizácia IT v IT. Organizácia, ktorá sa už 12 rokov snaží búrať stereotypy, 10 rokov už vzdeláva, edukuje ženy, dievčatá, ale aj učiteľov, učiteľky, študentov, študentky. Jednoducho 51 000 ľudí, ktorí prešlo ich rukami a ich vzdelávacími kurzami, aj to si zaslúži jeden veľký potlesk. A udržte ho, lebo prichádza riaditeľka IT v IT, Petra Kotuliaková. Dobrý večer. To je publikum. Si ich roztlieskal. Ahoj, Martin. A ja mám rád tie emócie. S akými prichádzaš? Prvýkrát gala večer, slávnostné odovzdávanie cien. Čo cítiš, Petra? No, cítim toho veľa. Priznám sa, že som strašne nadšená, že vás tu všetkých vidím. Keď si zmyslím na začiatky IT v IT a mali sme prvý workshop s 10 dievčatami a vidím vás tu všetkých a celý deň a vidím tie množstva, ktoré za nami chodíte a s ktorými sa stretávame, je to pre nás super. Verím tomu, ale urobme si aj odpočet, zase nech sa tu tak nechválime, netešíme. Vy ste tvrdili, že vám ide o to, že chcete aspoň 30% dievčat na technických školách a 40% žien na IT pozíciách. Podarilo sa? Kde sa nachádzame? V akých číslach? Tak plány máme vždy veľké, aj sme mali. A zatiaľ sa nám to nepodarilo, priznávame sa, lebo sme zistili, že ženy v IT a dievčatá v IT je naozaj výrazne ťažšia téma, ako iba, že lusknem prstom a mám to. Podarilo sa nám to napriek tomu veľmi výrazne posunúť. Dievčat máme z pôvodných 5%, 17%, čo je podľa mňa fantastický počet. Úžasné. A ženy nám k tomu pribúdajú tiež a práve to, že dievčatá sa majú možnosť učiť IT zručnosti a postupne nám prichádzajú na ten pracovný trh, to je, myslím si, že to najkrajšie, najvzácnejšie, čo môžeme na Slovensku dokázať, ako môžeme Slovensko zmeniť, ako môžeme pomôcť im, ale aj vám všetkým, ktorí s nimi potrebujú ďalej pracovať. Ďakujeme, že sa o to snažíte a dnes to aj zaznelo počas jednej prezentácie, že je taká akoby tá najlepšia doba pre ženy na vstup do informačných technológií. Deje sa veľa nových vecí. Robím si tu žarty z umelej inteligencie, je to ale veľká, užitočná, veľmi dôležitá téma. AI je už v našich životoch a treba sa naučiť s ňou pracovať, narábať. Ako je to vlastne teda s tými ženami v IT? Je o ne záujem, alebo naozaj na Slovensku ešte trpíme takými stereotypmi? Také ťažké otázky, Martina, taký pekný večer. Myslím si, že... Toto sme si nepripravili. Myslím si, že je o ne veľký záujem. Je o ne určite veľký záujem. A vždy sa vám niekde stretáva ponuka s dopytom. A to znamená, že my, čo sa snažíme robiť, je komunikovať so ženami, že aj keď si nevyštudovala 5 rokov IT fakultu, stále sa môžeš tie veci učiť postupne a vieš z nich naozaj uplatniť, využiť v živote, posúvať sa. A s firmami zároveň komunikujeme aj v tom, že aj keď nemáte čistého mladého 20-ročného absolventa a prichádza k vám 30-40 ročná žena, naozaj je to človek, ktorý sa chce učiť, ktorý chce rásť vo vašej organizácii, ale vy mu musíte dať príležitosť. Takže je to taká vzájomná komunikácia, také navnímavanie sa, ale je to aj o tom, že ženy robia veľa preto, aby sa dostali do IT, ale my potrebujeme aj to, aby organizácie im vytvorili tie podmienky, aby nielen prišli, ale sa tam mohli uplatniť a ďalej rásť. Ďakujem za odpoveď a čiastočne už vďaka nej poznám asi aj odpoveď na otázku, prečo je nám potrebné takéto ocenenie žien a ľudí, ktorí pomáhajú ženám v informačných technológiách, ale predsa len je to otázka na teba ako na zodpovednú. Prečo ste sa rozhodli udeliť takéto ocenenie? Z tejto otázky sa veľmi teším, úprimne. Prečo sme sa rozhodli? Lebo vnímame, že tých ocenení na Slovensku máme pomerne veľa. Aj v oblasti IT.
Kto chodíte na tie ocenenia, však skúste mi povedať, koľkokrát tam vidíte ženu na pódiu. Seriózne sa zamyslíme a mňa to už veľmi mrzí, keď viem, koľko talentu máme na Slovensku a viem, že ten talent je stále niekde vzadu v tej miestnosti. Však ju potrebujeme, ona je pre nás kľúčová, ale na to pódium už ide niekto druhý. A my sme sa preto rozhodli, že stačilo, že to zmeníme. A chceli sme priniesť viac toho svetla reflektorov a viac pozornosti a ocenenia práve tým ženám, vám. Takže dneska to bude o tých nominovaných, ale ono je to všetko o vás. Je to všetko o vás, ako si vy urobíte tú cestu a každá z vás tu môže časom stať na tom pódiu. Rozšírime kategórie, aby sme dali priestor všetkým, ale je to presne o tom, aby ste našli odvahu, pustili sa do toho a tá práca naozaj potom vidieť. A vás teší, a nás. Úžasné slova, ďakujem za ne. No a uzavriem tú našu interakciu úvodnú, večer samozrejme nie, otázkou, ktorú ti už kladiem ako členke odbornej poroty, pretože aj Petra Kotuliaková zasadla do tej partie múdrych ľudí, ktorí rozhodli o oceneniach Žena v IT 2024. Vy ste vyberali v 3 kategóriách z 57 príbehov, inšpiratívnych príbehov, čo sa mi zdá celkom fajn číslo v prvom ročníku. Aké bolo to vyberanie? Lebo asi to boli fajn veci, z ktorých ste vyberali a o ktorých ste rozhodovali. Bolo to veľmi zaujímavé a musím povedať, že učíme sa aj my, porodcovia, aj IT v IT a podľa mňa sa učia aj tí ľudia, ktorí posielali tie nominácie, lebo občas sme dostali nomináciu, že nominujem Zuzku, lebo je super. A to veľmi ťažko sa hodnotí nominácia na základe tohto. To znamená, že aj týmto vás tak trošku vyzývam, že keď nominujete človeka, naozaj vcíťte sa do toho a napíšte prečo. Čo vám ten človek prináša, ako vám pomohol, ako pomáha ostatným. A mňa čo veľmi potešilo, keď som čítala nominácie kolegov na svoje kolegyne a videla som, že naozaj ten tím, tí ľudia, tým, že nám veľmi veria. A keď premýšľali o tom, čo píšu do tej nominácie, boli tam veľmi, veľmi pekné príbehy, keď naozaj tí jednotliví ich kolegovci písali, čo im tí ľudia priniesli, čo im tá žena konkrétna, ako im pomohla vyrásť, ako sa zaslúžila o to, kde sú oni teraz. Takisto aj v kategórii IT spojenca, IT študentky. Takže mňa to veľmi tešilo čítať naozaj takéto emotívne častokrát prejavy, keď oni napísali, že toto je žena, bez ktorej by naše oddelenie naozaj nefungovalo. Úžasné slova. Práve z takýchto perfektných príbehov dnes vyberieme a budeme počuť aj v rámci nominácií o tých najzásadnejších. Petra Kotuliaková, riaditeľka IT v IT. Ďakujem a pekný večer. Veľmi ma tešilo. Ako som spomínal, aj Petra bola členkou poroty tohto ročníka Žena v IT 2024. Rád by som vám predstavil aj tých ďalších. Okrem Petry Kotuliakovej, riaditeľky IT v IT, v porote zasadla aj Dita Formánková, zakladateľka neziskovej organizácie Čekitas. Je tu určite dnes večer s nami. Ivana Budínska je vedúca oddelenia Ústavu informatiky Slovenskej akadémie vied. Dobrý večer. Ďalším členom poroty je Peter Rusiňák, zástupca riaditeľky Americkej obchodnej komory na Slovensku. A Martin Drobný, generálny riaditeľ a zakladateľ spoločnosti Digital Visions. Dámy, páni, v porote ďakujeme veľmi pekne za to, že ste sa podujali na túto zodpovednú úlohu a že ste povyberali nominácie. O chvíľu sa k ním dostaneme, ale ešte jedna taká technická vec. Veľmi sa na to teším. Technická vec, práve takou je aj samotné ocenenie, ktoré si prevezmú dnes laureátky a laureáti. Radi by sme vám predstavili pamätnú dizajnovú cenu od slovenskej ilustrátorky Petry Lukovičovej, ktorej pomáhala grafická dizajnérka Eva Benková. Tá v dokrútke, ktorú si teraz pozrieme, povie o ich inšpirácii a Petra o samotnej výrobe. Je to veľmi zaujímavé. Poďme si to pozrieť. Tie
Pri návrhu ceny sme vychádzali z loga ocenenia Žena v IT a našou úlohou bolo ako keby zjednodušiť to logo a vytvoriť cenu, ktorá bude prepojená s tou vizuálnou identitou. Čiže sme ho úplne abstrahovali do jednoduchého tvaru kruhu, ktorý nám symbolizoval nejaké spojenie, ale zároveň kruh ako dokonalý tvar sa dá potom asociovať na rôzne významy. Táto cena má vlastne takú sendvičovú podobu. Stred vnútro tvorí takéto špeciálne plexisklo, ktoré je určené na použitie s LED diódami, aby dobre rozptýľovalo svetlo. Tu máme vyfrezovaný tvar, vyleštený, pripravený pre elektroniku, ktorá sa tam takto osadí. Toto je len prototyp. Bude fungovať na princípe nakláňania, kde je senzor. Keď sa to postaví, bude svietiť. Keď sa položí, nebude svietiť. Z prednej strany máme vlastne hlavný nápis ocenenia. Z druhej strany sa magnetkami pripevní zadná strana a cena je hotová. Ocenenie hodné ženy v IT. A ja som videl teraz tak z boku v zákulisí, už to bliká, to tu bude veľká diskotéka, keď sa to stretne naraz, keď si to laureáti a laureátky preberú. A poďme na to, poďme odovzdať prvé ocenenie dnešného večera. A už to tu tak zaznelo v náznakoch. Popularizovať je dôležité hovoriť, predstavovať inšpiratívne príbehy, ale bez spojencov by to nešlo. Nešlo by to bez ľudí, bez organizácií, ktorí si uvedomujú dôležitosť rozmanitosti, diverzity a ktorí dávajú ženám šancu a ktorí za nimi stoja. Prvá cena, prvé ocenenie, ktoré dnes odovzdáme, poputuje tomu alebo tým, ktorí sa zaslúžili o zlepšenie úrovne rozmanitosti v rámci IT. Pozrieme si teraz spoločne nominácie v kategórii IT spojenec roka. V kategórii IT spojenec roka boli nominovaní globálna poradenská spoločnosť Accenture. Pomáha firmám, vládnym a ďalším organizáciám budovať digitálne základy a optimalizovať ich fungovanie. Patrí medzi lídrov v oblasti informačných technológií. Vo viac ako 120 krajinách sveta zamestnáva 3/4 milióna ľudí. Neoddeliteľnou súčasťou firemnej kultúry je inklúzia, diverzita a presvedčenie o tom, že rôznorodosť podporuje inovácie. Štefan Šimík. Štefan je data scientist v oblasti financií a bankovníctva. V súčasnosti poskytuje služby business intelligence a machine learningu pre banky a obchodné spoločnosti. Stál pri zrode vzdelávacích programov IT v IT pre ženy a už 7 rokov pôsobí ako ich lektor. Ženský algoritmus. Organizácia, ktorá podporuje ženy v kariérnom raste v oblasti technológií a líderstva. Vďaka bezplatným vzdelávacím iniciatívam oslovili už viac ako 12 000 ľudí. Šíria osvetu o nevedomých predsudkoch, diverzite a inklúzii a podnecujú spoločenskú diskusiu na rodové témy. Skvelé nominácie, skvelí spojenci, nech vyhrá ktokoľvek, bude to fajn, ale ocenenie získa naozaj len jeden. Meno víťaza nám prezradí a cenu odovzdá brandmanažérka ekonomického týždenníka Trend Marta Martinská. Marta, vitajte, dobrý večer. Som veľmi rád, že ste prijali pozvanie na Žena v IT. Dobrý večer, prajem. A teším sa na to a som zvedavý, komu poputuje to prvé dnešné ocenenie. Tak ja nebudem naťahovať a rovno prejdem k menu. A víťazom sa stáva Štefan Šimík. Veľký potlesk pre Štefana Šimíka. A predtým, než ho pozveme aj na javisko prevziať si ocenenie, poďme najskôr prostredníctvom videa do jeho prirodzeného prostredia. Ku lektorovaniu žien ma priviedli Peťa Kotuliaková a Ľudská Štelerová, ktoré ma v roku 2018 oslovili s víziou vytvoriť prvú ženskú akadémiu, ktorá
by mala byť zameraná na programovanie a dátovú analytiku. A táto myšlienka ma hneď zaujala, pretože som sa už roky venoval dátovej analytike a aj umelej inteligencii a mal som aj skúsenosti s projektov. Okrem toho, už dlhšie som hľadal cestu, kde by som sa venoval nejakému projektu hlbšie a vedel som, že ak niečo bude fungovať, bude to musieť byť z oblasti, kde využijem svoj perfekcionizmus a empatiu. A perfekcionizmus je dvojsečná zbraň, nutí vás robiť veci čo najlepšie, ale málo kedy ste úplne spokojní. Pri tvorbe kurzov som našiel priestor pre obe tieto vlastnosti, pretože obsah kurzu musí byť detálne premyslený a zároveň je potrebné sa vcítiť do role študenta, aby vysvetlenia boli jednoduché a zrozumiteľné. A tu som našiel svoju zónu rovnováhy, kde sa môžem realizovať a robiť to, čo ma baví. My muži kladieme väčší dôraz na technické prevedenie a technológie považujeme tak trošku za svoje hráčky. A v tomto sú ženy oveľa pragmatickejšie a prinášajú do hry viacej empatie a schopnosti vcítiť sa do role skutočného používateľa. V tomto kontexte sú aj trpezlivejšie a pozornejšie k detailom, čo je neoceniteľné pri vývoji produktov a tvorbe nových riešení. Bez žien v IT by boli týmy pomerne jednostranné a zmiešané týmy sú schopné produkovať o triedu lepšie riešenia, ktoré reflektujú potreby celej spoločnosti. Teda ak chceme mať nejaké top výsledky, tak sme odkázaní na spoluprácu a preto je dôležité ženy nielen podporovať, ale hlavne motivovať, aby vstupovali do tohto perspektívneho odvetvia. Veľmi si cením tento kurz vďaka tebe, Štefan, pretože fakt tak super lektor, takého som ani na vysokej škole nezažila. Vďaka tebe teda naozaj som získala nové zručnosti a som veľmi rada, že ich budem môcť použiť aj v práci. Števov štýl vysvetľovania bol veľmi jasný, zrozumiteľný, štrukturovaný. Pri výskyte nejakej nejasnosti alebo problému vždy veľmi promptne zareagoval a vysvetlil, prečo daná chyba mohla vzniknúť, čo k nej viedlo, ako sa aj v budúcnosti vyvarovať. Že človek dostal vždy aj kontext, nie len nejaké jednorazové riešenie. Nikdy som nemala pocit, že sa pýtam nevhodnú alebo príliš primitívnu otázku. Števo si je naozaj vedomý, že do kurzu mu chodia ženy rôzneho zamerania. No, ja som vôbec nemala predstavu, do čoho idem a teda pred programovaním som mala vždy rešpekt a teda taký odstup, ale vďaka, hovorím Štefanovi, mňa to úplne začalo baviť. IT spojenec roka Štefan Šimík prichádza na javisko v divadle Pavla Orsága Hviezdoslava prevziať si úžasné ocenenie. Páči sa mi inak, že je to tu také prijímajúce, rešpektujúce prostredie. Prvá žena v IT je muž. Preberá si svietiaci, hovoríme tomu aj puk, už mi to ide tak do úst. Plaketu, nádherné akvárium s rastlinou od húmy, k tomu ešte aj zik, poukaz. Je to naozaj skvelý dar a veľký balík. Štefan, gratulujeme. Čo na to hovoríte? Ďakujem veľmi pekne, potešili ste ma a je to pre mňa povzbudením do ďalšej práce, takže veľmi si to vážim a mňa táto práca aj veľmi baví a robím ju rád, ale nič z tohto by nebolo možné nebyť úžasných dám v IT. Preto sa musím veľmi poďakovať v prvom rade Peti Katuliekovej a Ľudke Štelerovej, ktoré za to celé môžu, ktoré to vymysleli, mali víziu a vložili do mňa dôveru, že so Števom to dáme, takže ďakujem pekne. Musím sa veľmi poďakovať Veronike Pizano, s ktorou som robil počas prvých rokov všetky kurzy, ktorá mi bola skvelým parťakom do koča aj do voza. A vďaka tebe, Veronika, boli moje začiatky vo vedení kurzov ľahšie a príjemnejšie. Takže ďakujem. A nesmiem zabudnúť na Kiku, na Kristínu Kolníkovú, s ktorou posledné roky najviac spolupracujeme na tvorbe a aj realizácii kurzov. Je to pre mňa najlepší parťák, akého si viem predstaviť a je to úžasná žena, ktorá je nesmierne zodpovedná, má skvelé nápady a je vždycky milá a ochotná. Takže veľmi si to vážim a chcem sa jej takto poďakovať. A na záver, dámy, veľká vďaka patrí vám, pretože vy ste vložili do nás dôveru a sme vďační za to, že študujete s nami a meníte svoje životy. A iba vďaka vám má význam to, čo robíme. A my vám sľubujeme, že budeme sa vždy snažiť byť oporou, aby váš život a cesta vo svete IT boli čo najpríjemnejšie a najlepšie. Úžasné slova, Štefan.
Ale mám ešte aj jednu takú doplňujúcu otázku. Hovoríte úžasne smerom k ženám. Viac než 500 prešlo vašimi kurzami. Mnohým ste minimálne ovplyvnili, či dokonca zmenili životy. Čo ste sa ale vy naučili od týchto žien? Tak pre mňa jedna z najdôležitejších lekcií, čo som svedkom na každom kurze, je nami, že jeden z najlepších spôsobov, ako tráviť v živote čas, je pracovať na svojom raste, rozvoji a žiť život podľa svojich snov a formovať si ho. Pretože toto je aktivita, ktorá je niekedy trošku podobná ako vysávanie doma, že niekedy trochu odkladáme, rozmýšľame, či to ešte chvíľočku počká ale nakoniec, keď zoberieme do ruky ten vysávač, tak za 10 minút je hotovo a zistíme, že sme dobre spravili a sme spokojní s výsledkami. A v tomto prípade je to podobné aj s našim rastom a rozvojom, pretože najlepšie rozhodnutie, aké môžete v živote spraviť, je rozhodnúť sa a nastúpiť na vlak, pretože následne už prísť do cieľa v rozbehnutom vlaku dokáže takmer každý z nás. Fantastický IT spojenec roka 2024, Štefan Šimík, gratulujem. Užite si zvyšok večera spoločne s nami. Výborne sme rozbehli dnešný večer. Pochopiteľne aj ostatní nominanti v tejto kategórii stoja za našu pozornosť. No a rozhodne aj kapela, ktorá sa vám predstavila v úvode. Hovorím kapela, nie dvojica, lebo tá umelá inteligencia si ani nevšimla, že nie sú len dvaja, že ich je tam viac. Kristína Mihalová, Jakub Šedivý, to sú tí Leža Grej, ktorých spomínala, ale okrem nich je tam ešte aj Richard Čino a David Hodek a sú opäť pripravení, aby vám zahrali jednu krásnu pieseň. I wish
Leš a Grey a parťáci, ďalšia skvelá pieseň dnešného večera. A celkom tak mám pocit, že inak oni sú tam stále, oni v tomto DPOH žijú za tým panelom. To len aby ste vedeli, oni si to vždy zavrú a oddychujú. Pozdvihli dnešný večer, na tom sa asi zhodneme a udržíme takú tú vysokú úroveň aj v ďalších minútach, pretože tu mám skvelú hostku. Veľmi si vážime, že prijala pozvanie dnes na toto slávnostné oceňovanie. Možno taký na prvý dojem nebudete hneď vedieť, že aký má vlastne ona súvis s informačnými technológiami. Má ale rozhodne veľký súvis s rovnosťou šancí a príležitostí, ale veď o tom si povieme viac. Dámy a páni, prichádza veľvyslankyňa Španielského kráľovstva na Slovensku, Lorea Arrivalzaga Ceballos. Your Excellency, good evening, welcome. It's a pleasure to have you here with us. Good evening, dobrý večer. Dobrý večer. How are you enjoying this event? I'm having a very nice time, and I'm hoping that I, for sure, will learn new things because I was very touched to be invited, to be here with you tonight. But I have to say, I was a bit surprised as well because my knowledge of IT is just user level. So I'm persuaded that I'm hopeful that I will learn some things that will be useful for me. To je to, čo som hovorila. Ja to teraz vysvetlím. She has been in Slovakia since 2020. 2021. Just a year before Spain adopted a concept of feminist foreign policy. Only 2 years after Spain reached 30% of women in foreign service, perfect number. Only in 2020 it was only 14%. On the other hand, Slovakia is stagnating. I don't mean not only in terms of diplomacy or technology, but in general. What we need to do, yeah? How it is possible? How are countries like Spain more successful in gender equality? So, thank you so much for giving me this opportunity. I would like just, to address this from a more general point of view. As you said, 30% of women in diplomacy. There is 1,000 career diplomats in Spain, and we are currently 300 women diplomats. It's a nice figure, but still under the level set up by the law for parity, which has been just passed by the government. And I have to mention this is a transposition of an European directive, so this applies to all European member states. And to have parity in one sector, we're talking about the presence of each sex should be not lower than 40% and not higher than 60%. So when I was preparing, a few words to share with you, I was thinking about the relation, with artificial intelligence, between artificial intelligence and gender equality, which is the topic focusing this session, this edition of your Congress. And before reflecting on the link between those two things, by now, even for those of us who know nothing about IT, or just, who have to be calling our friends who are more knowledgeable. I have my deputy is here somewhere he knows because he's younger, so I tend to call him to give me a hand at the office. Marcos knows. So even for those of us who know nothing, we know that the fourth industrial revolution that's been driven by artificial intelligence is going to cause faster and deeper societal challenges than all the previous ones. And I think before we reflect on the link between artificial intelligence and gender equality, from my experience in these 3 years in Slovakia, I really have been actively trying to pursue some actions in the field of feminist diplomacy, because as you mentioned, Spain passed feminist foreign policy in 2020, and I myself have also a personal commitment to the issue of equality between men and women. So I think it's important for us to reflect a bit before we contemplate the future. What has progress in gender equality looked like in the past few decades? And that's not just, doesn't just apply to Spain or Slovakia, but I have some more general conclusions. So I think we all agree, and you mentioned, we can agree that
we have reached some positive results if we look at EU member states and Western democracies in the past decades in this field. In 2023, I was invited to a mentoring activity where different young women from different Central and Eastern European countries took place, and they were policymakers. They were not active in the IT field, they were mostly active in the field of government, ministries of defense, think tanks. And I remember one of them. She was not a Slovak lady, she came from another Eastern European country, and she must have been in her late 20s. And I remember her telling me that she was born into a world where equality between men and women was something natural. And the conclusion that ensued from that for her was that feminism was a bit extreme, let's say, she thought that was a bit extreme, and that no longer necessary, that was kind of redundant. And the reason I bring up this conversation is because I think it illustrates a relatively widespread view. I mean, when we see the progress that has been made, we run the risk of thinking that equality has already been achieved and that no further action is needed. While I think that the evidence, and I'm an economist myself, so you know, social science, but here we are surrounded by people who are actually into hard science, IT, so evidence points us in different directions. And what evidence shows us is, first of all, progress made so far towards equality resulted from purposeful action, not from mere organic or spontaneous developments. It is because there are people working, like you are working, organizing this kind of initiatives, that progress has been made, not because of some ethereal social forces. Second, despite undeniable progress has been made, we haven't reached equality yet. Third, the pace at which we are making progress is insufficient. This year, 8th March, International Day of Women, the UN Secretary General, Antonio Guterres, gave a very shocking notion. He told us that at the current pace of reform, if we do not accelerate reforms towards gender equality, it would take us another 300 years to reach full legal equality between men and women. 3 centuries. But last and most important, which is the one that is most important for me, and I think it's the one that we should bear in mind when we're talking about the links between artificial intelligence and gender equality, is that progress is neither linear nor is it irreversible. Regression is possible, which means that whichever degree of equality we may have achieved, we cannot take it for granted. I'm sure many of you in the audience have heard the words of American actress Meryl Streep at the inauguration of UN General Assembly a couple of weeks ago. For those of you who haven't, I encourage you to do it. Mrs. Streep spoke about the current situation of women and girls in Afghanistan under the Taliban regime. As you know, girls above the age of 12 have no access to education, women cannot work, they can't consult doctors, they can't meet in parks, and as of August, they can't even have their voice be heard in public spaces. But the most frightening thing is that when we look at the current state of affairs, it becomes all the more shocking to hear that women in Afghanistan were allowed the right to vote in 1919, 1919, well before this happened in countries such as the US, France, Switzerland, or my own country, Spain. We didn't get the right to vote until 1931. And in the 70s, in Afghanistan, more than 50% of teachers and doctors were women. So as I said, it is possible to go backwards, very backwards. So against this background, what can we expect from artificial intelligence in terms of gender equality? As many of you may know, the UN Secretary General set up a high-level advisory body on artificial intelligence in 2023. This high-level advisory body was made up of 39 top experts and stakeholders in the field, and one of the 2 co-chairs of the group is Carme Artigas, former Spanish State Secretary for Digitalization and Artificial Intelligence, and just as many of the ladies that are with us today, before she joined the government of Spain, she came from a very successful career in the private sector in artificial intelligence and big data. The final report issued by this advisory group, this high-level advisory group, was made known last September, a couple of weeks ago. For this report, they have interviewed extensively experts from around the world in artificial intelligence. They asked those experts whether they expected positive impact of artificial intelligence in the next 3 years
in 3 areas. First, acceleration of scientific discoveries. Second, increase in economic activity. And third, in the 14 Sustainable Development Goals. Results of these polls, of this questioning the experts in terms of how artificial intelligence might impact gender equality must be a clear source of concern for us. Around 85% of experts consulted said that they think artificial intelligence will either not have any positive impact in advancing towards gender equality, or that there may only be some minor positive impact. On the other hand, we're already seeing some dangers linked to artificial intelligence and to digital space materialize. Gender bias in algorithms, polarization leading to violence against women in the digital space, sexual violence through deep fakes. So going back to what I was saying before, as we have learned from history, progress towards gender equality is not the result of some spontaneous organic dynamic, but of purposeful action. So now, as we stand on the brink of this 4th industrial revolution, we need women working in IT if we want to make sure that these changes will be aligned with the principle of equality between men and women. All of you who are here today, you are the leaders. You are the ones who are at the forefront at this crucial moment. The rest of us, women, need you to lead the way in your daily work so that we can follow and support you towards our joint goal. I've spoken quite at length, and I didn't want to do that, but I just want to finish with one practical advice, one piece of advice. For those of you, and that I bring from my personal experience, for those of you who haven't done it yet, please mentor some younger colleagues. Petra was mentioning the figures of women in IT, the figures of students in STEM. If we don't have women in this sector, we're not going to be able to harness the challenges. So mentor younger colleagues. It's a way to advance. It is a way, it's fantastic also for the mentors. It is also a way to question a very well-established hoax that says that women cannot be allies amongst themselves, and we are always competing amongst ourselves. And in this respect, I would like to quote the words of a very famous Central European lady, now deceased, Prague-born former US State Secretary Madeleine Albright. I guess you have all heard that sentence by Albright, that there is a special place in hell for women who do not help other women. So, with this I finish. Become mentors. We are not a minority. Women are the majority of population. We are above 50% in Spain. We are above 50% in Slovakia and in the European Union. Women's rights are human rights, and we cannot believe that we're going to materialize human rights if we do not materialize the rights of more than half the population. Thank you very much for your work. Thank you very much, Your Excellency. We appreciate that you are with us today. Ja to teraz preložím všetko. Žartujem. I would like to ask you for help with presenting the next name of the laureate, nasledujúceho ocenenia, ktoré odovzdáme, a ideme ku kategórii študentka roka, IT študentka roka 2024. Veľmi dôležitá kategória, konec koncov, aj pani veľvyslankyňa hovorila aj o týchto témach, aké dôležité je podchytiť tie mladé generácie, navyše v dobe, kedy je jasné, že v budúcnosti bude až 80% pracovných pozícií si vyžadovať IT zručnosti, a IT v IT má mnoho programov určených práve pre študentky, v ktorým im odovzdáva skúsenosti a učí ich novým zručnostiam. Dámy a páni, pozrime si teraz v kategórii IT študentka roka nominácie. V kategórii IT študentka roka boli nominované Alžbeta Jurečeková. Alžbeta je absolventka matematicko-počítačového modelovania na stavebnej fakulte STU v Bratislave. Od začiatku štúdia pôsobila ako data scientist stážistka v spoločnosti Swissry, kde pracovala najmä na internej knižnici užitočných funkcionalít. Dnes je v tejto firme zamestnaná. Timea Klopčeková.
Timea je študentkou Strednej priemyselnej školy elektrotechnickej Hálova v Bratislave. Jej prístup k životu vystihuje motto Žijem, dýcham, podnikám. So spolužiakom založila startupový projekt Benly, v ktorom vytvárajú bezkontaktné vizitky. V rámci Junior Achievement Slovensko získala ocenenie Najlepšia študentská firma za projekt ekologickej aplikácie Ecolect, s ktorým reprezentovala Slovensko aj na európskej súťaži študentských firiem Gen E. Anna Mária Miheličová. Anna Mária pracuje ako systémová validátorka v spoločnosti Siemens Mobility a zároveň končí svoje magisterské double degree štúdium v odbore lekárskej techniky. V apríli obhájila diplomovú prácu na Rínsko-Vestfálskej technickej univerzite v Áchene a v júni absolvovala aj štátnice na Elektrotechnickej fakulte na Českom vysokom učení technickom v Prahe. Zameriava sa na kybernetiku a robotiku a angažuje sa v spolku Witches, ktorý približuje deťom svet IT. Veľký potlesk, senzačné dievčatá. Your Excellency, please join me on stage. Teraz to bude ako na Oscaroch. Who will be the winner? You bear with me with my Slovak pronunciation. Timea Klopčeková. Timea Klopčeková, laureátka IT študentka roka 2024. Poďme najskôr za ňou do školy. Už od začiatku ma tuto učitelia viedli k súťažiam a konferenciám a vznikol takto náš jeden najväčší projekt a to je Benly. Je to náš startup, ktorý som založila spolu s mojím spolužiakom a venujeme sa tam výrobe bezkontaktných vizitiek pre podnikateľov a pre freelancerov a vyhrali sme s tým veľa ocenení, napríklad aj Sočku, stredoškolskú odbornú činnosť a taktiež sme vyhrali aj technické olympiády s týmto projektom. Na všetky tieto skúsenosti, čo som nadobudla, som potom vedela využiť ďalej. A tento rok sa nám vyskytla príležitosť od Junior Achievement, vlastná študentská firma, kde sme 12 vybratí z našej školy, získali možnosť na tom pracovať. Bola som medzi nimi ako jediná baba, nakoľko už sa osvedčili tieto moje skúsenosti. Tak som sa do toho s nimi pustila a začali sme tvoriť ekologickú aplikáciu. Zamerali sme sa na sociálno-environmentálne podnikanie, nakoľko je to veľmi dôležité riešiť takéto veci, hlavne nezištne v dnešnej dobe. A zamerali sme sa na ekologický zber odpadu, nakoľko vieme, že odpad je konštantný problém, vždycky tu bola a bohužiaľ aj bude a treba ho nejako riešiť. Museli sme sa sami naučiť programovacie jazyky, sami to vyvíjať, naučiť sa projektový manažment. Úplne od piky až po samotný finálny produkt, ktorý je už teraz aj na App Store a na Google Play dokonca, takže sme plne distribuovaní. Tak s touto aplikáciou sa nám podarilo vyhrať aj celoslovenské kolo veľtrh podnikateľských talentov a vyhrali sme postup na celosvetové kolo Gen E, ktoré sa konalo v Katánii na Sicílii. A tam sa nám taktiež podarilo dostať výhru od Unicredit Bank Recovery of Future, ktorá bola zameraná na ekologickosť a spoločenský dopad. No tak s Tímeou sa poznám 3 roky, vlastne odkedy spolu chodíme na strednú školu a vedel som, že je ambiciózna a kebyže ho mám charakterizovať, tak je to malá žena, ale s veľkými ambíciami a s veľkým srdcom, pretože bez jej prínosu, bez jej kreativity a bez jej pomoci by sme určite neboli tam, kde sme. Robíme spolu 2,5 roka a spojila nás práve kreativita, kedy prišla s nápadom, že založíme vlastný startup, ktorému sme sa neskôr začali intenzívne venovať. A Timea je jak taký hasbul a v malom tele veľký duch. Timea Klopčeková, IT študentka roka, prichádza k nám na javisko prevziať si ocenenie z rúk veľvyslankyne Španielska na Slovensku. Zaslúži si ten obrovský potlesk. V dokrutke sme počuli naozaj o jej fantastických úspechoch. Emotívny moment, certifikát, ocenenie, rastlinné terárium, poukážka a veľká radosť. Timea, dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujem. Ďakujem všetkým. Hlavnú vďaku by si zaslúžila moja mamina, ktorá tu dnes sedí
A za každým ma podporovala. Už od malička ma viedla či už k technológiám, ale do všetkoho, čo som sa pustila, tak ma podporila. Neoceniteľnou súčasťou môjho života sú taktiež učitelia. Týchto učiteľov ja neberem ako bežných učiteľov, ktorí ma naučia nejakú teóriu, ale životných mentorov, ktorí mi môžu dať niečo viac. Taktiež ďakujem či už mojim spolužiakom, ale aj môjmu tímu, ktorý tu práve so mnou sedí a patrí im veľká vďaka. Taktiež by som sa poďakovala organizáciám, ako je Digitálna koalícia, Nexteria, taktiež Junior Achievement Slovensko, ale aj IT v IT, ktoré podporuje nielen ženy, ale všetkých budovania v lepšej a prospešnej spoločnosti. Ďakujem. Krásne slová, pri ktorých si... A pardon, vlastne, ja neviem, kde to tak ide prirodzene, že by som ti rád týkal, lebo tak blízky sme si vekom, myslím, že nie, že sedí to... Nenahnevaš sa? Kľudne, môžeš. To je ono. To je ono. To je tá energia budúcnosti. A ja som sa bál, že aj ty ma nahradí, no určite. Týmea, čo by si odkázala ďalším mladým ženám, študentkám, keby sa ťa pýtali, prečo ísť do informačných technológií? Za každým počúvam od dievčat, že si myslia, že ITčko je niečo, kde proste sa iba programuje, alebo sa učí iba matematika, čo ja ako študentka IT absolútne zavrhujem, lebo to není iba o tom. Je to o veľkej kreativite. V dnešnej dobe ITčko neznamená možno programovanie, ale je to veľký súhrn vecí. Napríklad UI, UX design, programovanie, či už aplikácií alebo hier. Je to o veľkej kreativite, takže určite ich odporúčam, nech sa do toho neboja a nech sú také, aby do toho išli. Rozhodne áno. Sú to slova dobytky. A ešte jedna otázka. Nepochybujem, že mi budeš vedieť odpovedať. Aké sú tvoje ambície v informačných technológiách, vôbec v kariére, vo svojom živote? Kam to chceš dosiahnuť? Aký život chceš žiť? Vždycky bola moja odpoveď, že raz by som chcela pracovať v Silicon Valley. Čož je akože obrovský sen, ale postupne sa takto budujem, čož je veľmi náročné. A taktiež chcem pokračovať či už v podnikaní, ale aj v ITčku. Je to pre mňa niečo, čo ma naplňa, čo ma baví. Sú tam úžasní ľudia a hlavne je to o tých technológiách a o inováciách. Máme v teba veľkú vieru. Týmea Klopčeková, IT študentka roka. Je to úžasné počúvať, je to úžasné nasávať. Sme mi plní tej mladickej energie, no čo si budeme hovoriť. A je veľmi inšpiratívna, je veľmi dôležitá, ale pozrieme sa teraz na to zase z druhej strany. Aj počas dnešného dňa, aj počas konferencie Slovak Women in Tech sme sa mali možnosť zoznámiť s mnohými fantastickými, inšpiratívnymi, múdrymi, schopnými, úspešnými ženami. Mnohé sú tu medzi vami. O mnohých viete, o mnohých sa, aspoň teda o niektorých, minimálne o troch, v rámci nominácií sa dozvieme aj počas dnešného večera. Odovzdáme teraz, povedzme, to hlavné ocenenie. Žena v IT 2024. A v nomináciách sa teraz objavujú ženy, ktoré preukázali naozaj vysokú mieru excelentnosti, inovácie, líderstva a aktívne sa snažili o väčšiu rozmanitosť v technologickom priemysle. Sú fantastické. Poďte si pozrieť nominácie. V kategórii Žena v IT boli nominované Diliana Durkajová. Diliana pôsobí už viac ako 15 rokov v spoločnosti Slovak Telekom, momentálne ako Head of Artificial Intelligence. V oblasti dát a IT sa cíti ako ryba vo vode. Zároveň sa venuje témam tímového rozvoja, samoriadiacim tímom, dátovým stratégiám aj demystifikácii umelej inteligencie. Alena Kanabová.
Alena počas svojej vyše 25-ročnej kariéry vo firme Accenture pracovala v oblastiach firemného poradenstva a systémovej integrácie. Podielala sa na realizácii významných transformačných programov, pričom v súčasnosti zodpovedá za projekty z oblasti zdravotníctva a verejnej správy. Je tiež líderkou firemných občiansko-lokálnych aktivít a aktívnou ambasádorkou inklúzie a diverzity v pracovnom prostredí. Iveta Tonhauserová. Iveta už 18 rokov pracuje ako full-stack softvérová inžinierka, aktuálne v spoločnosti GoHealth. Pracovala na vývoji softvéru a dnes sa venuje aj vzdelávaniu a praxi v rámci jeho biznis stránky. Ako expertízna dobrovoľníčka, hlavná vývojárka a konzultantka participuje na projektoch neziskových organizácií zameraných na pomoc ľuďom v núdzi, menšinám, deťom i zvieratám. Obrovský potlesk pre tieto tri skvelé dámy, ktoré sa objavujú vďaka porote v nomináciách na ocenenie Žena v IT. Dámy a páni, bez podpory by to nešlo, obraciame sa okolo tejto témy viackrát počas dnešného večera. Nešlo by to ani bez mužského hlasu v tejto téme, je dôležitý. Som preto aj rád, že nasledujúce ocenenie odovzdá muž, ktorý je v tejto téme veľmi podporujúci. Je to téma, ktorá je pre ňoho dôležitá. Zároveň rozmýšľam, no toto keby som vedel, ja polovicu tohto večera v angličtine musím moderovať. Dámy a páni, britský veľvyslanec na Slovensku Nigel Baker. Your Excellency, good evening. It's a pleasure to have you with us. Dobrý večer. Ale vy hovoríte už po slovensky, nie? Mám taký pocit. A idete teraz po slovensky odpovedať? Jasné, môžeme hovoriť po slovensky. Ten je už doma u nás. Tell us, please, why do you support this award? Pre nás je to niečo veľmi dôležité. Ja si myslím, že španielská veľvyslankyňa výborne povedala, prečo je to tak dôležité. Zdá sa, že aj kráľovstva sú veľmi moderné, nie? Je to výborné. A si myslím, že my sme mali na ambasáde niekoľko rokov už jeden program, ktorý sa volá Ženské líderky v digitálnej éry. Bol inšpirovaný kráľovnej Alžbete. Ona nebola odborníčka v témach IT, musím to povedať. Ale to neveríme, to určite bola. Ale bola líderka, vždy neustále obklopená mužmi, ale vždy bola ona panovnička. A ja si myslím, že to je veľmi dôležité. Aj to je tiež vhodné, že máme dnes večer ten odovzdanie cien Women in IT, pretože presne dnes večer, to je predvečer Medzinárodný deň dievčat, ktorý je zajtra a má veľmi peknú tému. Téma je vízia dievčat pre budúcnosť, ktoré ja si myslím, že presne dnes večer hovoríme presne o to v Women in IT. Sme veľmi radi, že ste tu dnes večer s nami. Vážime si to. No a poďme teda spoznať meno laureátky ocenenia Žena v IT 2024. Prichádza tá slávnostná chvíľa. And the winner is Alena Kanabová. Alena Kanabová, Žena roka. Pozrime sa na jej cestu do sveta IT. Od malička som inklinovala k veciam ako matematika, fyzika. Dokonca, keď prišli prvé osobné počítače, tak som sa prihlásila do krúžku počítačového. Ale napriek tomu, v momente, keď nastal čas, aby som sa rozhodla, čo budem študovať na vysokej škole, tak v podstate som nenašla nejakú takú zásadnejšiu podporu a niekoho, kto by ma podporil v tom, aby som teda išla týmto smerom. Takže som vyštudovala zahraničný obchod, ale nakoniec som predsa len v tom IT zakotvila.
na konci dňa musím povedať, že to bolo veľmi dobré rozhodnutie, pretože som sa tu našla. A myslím si, že by bola veľká škoda nedať takúto príležitosť mnohým ďalším dievčatám a ženám, ktoré možno vďaka rôznym stereotypom alebo spoločenskému tlaku nesmerujú týmto smerom, ale napriek tomu by IT bolo pre nich veľmi vhodnou príležitosťou na uplatnenie sa. Ja si myslím, že je naozaj kľúčové začať pracovať s dievčatami už v predpubertálnom veku, pretože práve ten pubertálny vek je obdobie, kedy sa niečo v nich zlomí častokrát. Prestávajú si veriť, majú pocit, že zaostávajú proti chlapcom a preto to IT nie je nejakou prirodzenou voľbou pre ne. Ale to sa netýka len IT, ale vôbec technologických smerov alebo technických smerov vo všeobecnosti. Preto si myslím, že je dôležité od malička dievčatám ukazovať, že áno, je tu priestor aj pre ne. Že toto odvetvie je veľmi kreatívne, že majú naozaj možnosť využiť v ňom naplno svoju kreativitu a svoje schopnosti a že nie sú o nič horšie ako tí chlapci. Vidím, že v tomto bojujeme aj s mnohými predsudkami, či už vedomými alebo nevedomými. Preto si myslím, že napríklad je dôležité pracovať aj s pedagógmi, aby dávali dievčatám náležitú podporu, aby cítili, že naozaj je to niečo, kde vedia naplniť svoj potenciál. Alenku poznám už takmer 20 rokov a cením si na nej ľudskosť a pokoj, s ktorým vie zareagovať na každú situáciu. Pre mňa je Alenka taká chodiaca kombinácia optimizmu, neutichajúcej energie a strašne veľkej chute meniť veci k lepšiemu. Dámy a páni, Alena Kanabová, laureátka ocenenia Žena v IT. Historicky prvého ocenenia v hlavnej kategórii a veľmi inšpiratívna nositeľka skvelého životného príbehu. Z rúk veľvyslanca Spojeného kráľovstva preberá ocenenie. Alena, dobrý večer, gratulujeme. Dobrý večer. Ja by som sa chcela v prvom rade samozrejme veľmi pekne poďakovať. Je mi nesmiernou cťou, že som sa mala možnosť stať prvou laureátkou tohto ocenenia Žena v IT a chcela by som sa hlavne poďakovať organizácii IT v IT, že vôbec prišla s takouto myšlienkou. Tie dôvody vysvetlila Petra na začiatku, ja sa s nimi neskutočne stotožňujem. Myslím si, že naozaj nie je nikdy dosť príležitostí na popularizáciu šikovných žien, či už v IT alebo v iných odboroch, a že je veľmi dôležité, aby sme mali aj presah mimo tohto nášho odvetvia. Pretože práve nedostatok známych ženských vzorov spôsobuje to, že nám neprichádza do IT odvetvia toľko talentu ženského, koľko by sme si želali. Zároveň by som sa chcela poďakovať porote, ktorá teda ma vybrala z množstva nominovaných žien a tiež by som chcela vyjadriť svoje uznanie všetkým týmto nominovaným a mojim spolufinalistkám, pretože každá z nás je dôkazom toho, že ženy do IT patria a že v ňom dokážu dosiahnuť veľké veci. A úplne nakoniec by som chcela spomenúť svoju firmu Accenture, pretože sa s ňou spája už viac ako polovica môjho života, je to neuveriteľné. A v podstate už 2 dekády sa snažíme kultivovať tému podpory žien v IT sektore. A to sa deje nielen vďaka kontinuálnej podpore zo strany vedenia. Pozdravujem pána riaditeľa. Ale deje sa to hlavne vďaka konkrétnym ľuďom, ako všetko. A tí konkrétni ľudia, to sú hlavne moje kolegyne, niektoré už bývalé, ale aj tí súčasné, s ktorými sa tejto téme naozaj venujeme už takmer 20 rokov. A chcela by som sa im veľmi pekne poďakovať, pretože to, že tu dnes stojím, je aj vďaka nim. Ďakujem.
Alena, hovoríte o tom, že je vám cťou, že ste získali toto ocenenie, nám je cťou, že tu môžeme byť dnes večer s vami a že vás môžeme poznať, spoznávať váš príbeh. A tá vaša cesta do toho IT bola kľukatá. Čím to je, ako z pesničky, hej, otázka, že je naozaj žien na tých vrcholových manažerských pozíciách na Slovensku stále málo? No, tak toto je otázka, o ktorej by sme sa dokázali asi rozprávať hodiny. Ale keď to skrátim, myslím si, že to rozhodne nie je o nedostatku talentu, schopností, predpokladov. Dokonca to nie je ani o nedostatku ambícií, čo občas zaznieva, bohužiaľ. Myslím si, že ženy naozaj sa na tej svojej kariérnej ceste potýkajú s prekážkami a takými spomaleniami, ktoré muži skrátka nemusia riešiť. A bez toho, aby sme im dali podporu na to, aby dokázali tieto prekážky prekonať, alebo aby sme tieto prekážky odstránili, tak nám to naozaj bude trvať veľmi, veľmi dlho, kým sa tie príležitosti vyrovnajú, tak ako hovorila pani veľvyslankyňa. Že to môžu byť aj stovky rokov, čo je naozaj desivé. Takže myslím si, že jeden z tých dôvodov je tento. A na druhej strane, ak by som mala poradiť ženám niečo, ako sa s týmto popasovať, tak by som povedala, že musíme aj my častokrát zmeniť perspektívu. Že musíme sa pozerať na tie výzvy, ktoré pred nami stoja, takým tým spôsobom, no čo najhoršie sa môže stať, keď sa na to dám. A myslím si, že keď tú perspektívu takto zmeníme, tak to môže byť pre nás naozaj veľmi oslobodzujúce a otvorí nám to dvere k novým príležitostiam a úspechom. Nádherná vízia. Alena, ďakujem veľmi pekne. Alena Kanabová, laureátka Ženavité 2024. Dámy a páni, sme v závere. Mám pre vás dobrú správu. Bude aj ďalší ročník a otvárame prihlasovanie do ňoho. Pokojne môžeme zobraziť, myslím, že máme pripravený aj taký QR kód, nádherné rozlíšenie. Nehambite sa, vyťahnite, môžete tu mobilné telefóny. Tu sme na technologickej párty. Môžete ich vyťahnuť, nasnímajte si, odkáže vás tento QR kód na to správne miesto, pochopiteľne dá sa vyhľadať aj neskôr, kde môžete dať vedieť IT o ďalších skvelých, inšpiratívnych ženách, lebo možno ste si práve na tie vo vašej blízkosti počas dnešného večera spomenuli. Budeme radi, ak nám dáte o nich vedieť. Budeme radi, ak ich budeme môcť takto spoznať o rok na ďalšom odovzdávaní ocenenia žena v IT 2025. To bude, ak všetko pôjde po poriadku, ak všetko bude v poriadku. Zároveň chcem povedať, že aj nominovaní budú ocenení pamätnou takou plaketou alebo takým pamätným diplomom, ktorý si môžu prevziať vo foaje Divadla Pavla Orsága Hviezdoslava, kam vás samozrejme pozývam, aby sme si toto všetko predebatovali a aby sme sa potešili z tých pekných emócií, ktoré, verím, priniesol dnešný slávnostný večer. Dámy a páni, ďakujem aj všetkým, ktorí pomáhajú šíriť myšlienky tohto večera. Tými sú týždenník Trend, agentúra SITA, televízia Teatry, Rádio FM, denník Pravda, časopisy Madame Eva, Next Tech, spravodajské portály Finsider a Živé a podcast Akčné ženy. Venujte im prosím potlesk. Ďakujem. Veľmi ma tešilo. A ak môžem hovoriť za IT v IT, veľmi nás tešilo, že ste prijali dnešné pozvanie. Ďakujeme, želáme vám krásny večer.